Pridávanie newsok do mobilnej aplikácie je úplne také isté ako pridávanie newsok na m.azbiz.sk, čiže prihlásite sa na adminem azbiz.sk, prihlásite sa so svojimi údajmi v sekcii news, pribudla malá zmena, je tu nová skupina RSS, do ktorej môžete pridávať tieto krátke správy. Čiže zvolím si RSS, tu už mám jednu testovaciu newsku, na ktorej som to skúšal, a pridávanie nejakých ďalších akcií je oveľa jednoduchšie ako pridávanie akcií na m.azbiz.sk, s tým, že keď si pridám nový dokument, stačí mi vyplniť iba tieto 3 polia, to znamená nejaký krátky title, testovacia akcia alebo akcia testovacia, krátky popis, nemal by mať nejak veľa znakov, nech sa to na tom mobile zobrazí, čiže malo by to byť krátke a výstižné, tak som dal nejaký blábol zatiaľ, čiže je to v zásade jedno, a URL je priamo adresa, ktorá môže smerovať na náš web, na online azbiz.sk, aby ste nemuseli vytvárať ten obsah znova, hej, dajme tomu, jak je tento Samsung. Ideálne, keby to nesmerovalo na podstránku s akciou, ale priamo na podstránku s týmito produktami, to znamená, že až sem. Takže zoberiem si túto adresu a uložím si to do tela toho dokumentu, už nemusím pridávať vôbec nič. Čiže toto môžem zavrieť a nastavím si dátumy, odkedy dokedy sa to má zobrazovať v mobilnej aplikácii a kde sa to má publikovať. Čiže zvolím si nejaký date from, to znamená, že dátum, odkedy sa mi to má zobrazovať v tom RSS feede. To znamená, že dajme tomu od dnes. Je dôležité sem uvádzať aj čas, aby tam nebola nejaká polnoc, pretože tým ľuďom budú pípať tie notifikácie na mobile, čiže aby mu to nepípalo v noci, lebo si to aj tak neprečíta, tak tam treba dať nejakých 12 hodín, 13 hodín, to je jedno. Date to, dokedy je tá akcia platná. A date venue, to je ten dátum konania, ako napríklad v prípade nejakých eventov alebo niečoho podobného, môžeme dať taký istý, ako je date from. Uložím, dám zelený semaforík a je to hotovo. S tým, že skontrolovať si to viem na tejto adrese m.azbiz.sk/rss_news.php, ktorý keď si rozkliknem, tak už tu vidím túto moju testovaciu akciu. Tieto akcie budú pípať ľuďom na mobiloch, to znamená, že není dobré ich tam pridávať veľa, to znamená, ja by som doporučoval možno tak jednu za deň. Ideálne je, dajú sa tam popridávať aj naraz, tým, že si dám vždycky tu ten publish from a budem si to sekať postupne po dňoch a spravím to raz za týždeň a mám s tým pokoj. Čiže toto je celý zázrak. Keby boli nejaké otázky, tak píšte, volajte, mailujte.